V tomto videu odpoviem na otázku diváčky, ktorá sa pýtala, čo ukazuje na rozvod v horoskope. Pri posudzovaní partnerských vzťahov v horoskope nás zaujíma samozrejme 7. dom, pretože 7. dom symbolizuje manželstvo. Keby mal niekto Mars v 7. dome, tak by to ukazovalo na väčšie riziko rozvodu. To platí hlavne v prípade, keď je Mars v zlom stave. A v zlom stave je vtedy, keď je človek narodený cez deň, to znamená Slnko je nad obzorom. Ďalej, keď je Mars v znamení exilu, to znamená v Bíkovi alebo vo Váhach, alebo je v páde, to znamená, že je v Rakovi. Ďalej, keď má Mars disharmonický aspekt od Saturna, napríklad, keď je Saturn v opozícii na Mars, alebo v kvadratúre, alebo v konjunkcii. Keď má teraz niekto Mars v 7. dome v nepriaznivom stave, tak chceme tiež zistiť, že kedy sa aktivuje. Pretože v tom období je ešte väčšie riziko rozvodu. Kedy sa Mars aktivuje, zistíme napríklad pomocou techniky Fit Daria. Čiže v tejto technike sa Mars stane vládcom času a v tom období je väčšie riziko rozvodu. Tiež môžeme použiť profekcie podobným spôsobom. A samozrejme, dajú sa použiť aj tranzity. Na rozvod môže ukazovať aj druhý škodca, čo je Saturn, ak je v zlom stave. Saturn ale nie je typicky rozvodová planéta, pretože Saturn škodí viacej tak, že sa človek nejako zasekne. A Mars škodí tak, že prináša nestabilitu a konflikty. Saturn môže škodiť tak, že manželstvo úplne zablokuje. To znamená, že človek zostane sám. A ak je Saturn v dobrom stave, tak to symbolizuje naopak stabilný vzťah. Pozrieme sa teraz na vládcu 7. domu. Dajme tomu, že 7. dom je znamenie blížencov. Blížencov vládne Merkúr, či nás zaujíma postavenie toho Merkúra. Vo všeobecnosti, ak je vládca 7. domu v averzii voči 7. domu, to znamená buď v 8., 12., 2. alebo 6. dome, tak to môže ukazovať na rozvod. Dôvod je ten, že averzia znamená prerušenie. Zaujíma nás aj, aká planéta vládne 7. domu. Pretože hovorili sme, že keď je Mars v 7. dome, takže to nie je dobré, ale aj keď Mars vládne 7. domu, to znamená, že keď 7. dom je znamenie barana alebo znamenie škorpióna a tým pádom Mars vládne 7. domu a keď ten Mars nie je dobre postavený a je v zlom stave, tak to zvyšuje riziko rozvodu. Okrem 7. domu nás zaujíma aj Venuša, pretože Venuša je všeobecný signifikátor vzťahov. Ak je táto Venuša v disharmonickom aspekte na Mars, to znamená v kvadratúre, v opozícii alebo v konjunkcii, tak to zvyšuje riziko rozvodu. Podobne, keď je Venuša v negatívnych domoch a hlavne v 12. a 6. Keď je zle postavená a aktivuje sa ako vládkyňa času, tak vtedy sa zvyšuje riziko rozvodu. Alebo ak je v disharmonickom aspekte na Mars, tak keď sa Mars aktivuje ako vládca času, tak ju poškodí a môže narušiť vzťahy. Ďalšiu vec, ktorú opakovane vidím v mojej konzultačnej praxi je, že keď si zoberieme techniku Fit Daria a tá Fit Daria rozdeľuje život na kapitoly. To sú veľkí vládcovia času. Čiže napríklad tu začína Merkúr, tu začína Mesiac, končí Merkúr, ďalej to pokračuje, tu začína obdobie Saturna. Čiže na rozhraní tých veľkých období, keď začína nové obdobie a končí staré, tak vtedy sa ľudia zvyknú rozchádzať alebo rozvádzať. Pokiaľ ide o rozvody, nemôžeme brať do úvahy len čisto horoskop, ale musíme brať do úvahy aj dobu, v ktorej žijeme, pretože v súčasnosti sú rozvody pomerne časté. To znamená, že môžete mať horoskop, ktorý vyzerá veľmi pekne, ale ten človek sa aj tak rozvedie. Horoskop teda neukazuje na to, že či sa človek musí rozviesť, alebo či zostane v trvalom vzťahu, ale ukazuje na pravdepodobnosť toho. To znamená, tie veci, ktoré som ukazoval, zvyšujú pravdepodobnosť rozvodu. Ďalšia vec je, že horoskop nepozná koncept manželstva. Čiže keď ľudia spolu len chodia, tak horoskop nerozlišuje medzi tým, že či sú oficiálne zosobášení alebo len spolu chodia. Čiže aj keď je to len vzťah, tak bereme do úvahy 7. dom, ako keby to bolo manželstvo a tým pádom rozchod môžeme brať ako rozvod.